zaujímavosťou na tomto celom je to, ako to funguje v praxi, vo vode, respektíve na vlasti. Je ho potrebné navliekať s tenkou ihlou, zafixovať ho silikónovou trubičkou a podľa potreby ho párkrát omotať vlastcom a zaručene nepraskne. Takto vyzerá návnada navlečená na silóne. Pozrime sa, ako sa bude správať vo vode. Hoci na základe toho, čo sme pred chvíľkou videli, nie je ťažké uhádnuť, čo sa s ňou vo vode stane. 12 mm rozpustné plávajúce pelety majú takú nadnášajúcu silu, že nadnášajú aj háčiky stredných rozmerov. Samozrejme, vyrábané sú v rôznych veľkostiach s priemerom 12 a 16 mm. Gyönyörűen lebeg. Akkora a felhajtó ereje, hogy egy közepes méretű horgot, még a kisebbik méretű 12 mm-es lebegő. V každom balení sú oba rozmery. Právom sa naskytne otázka, že za akú dobu sa pelety rozpustia. Plávajúce pelety majú veľmi podobnú dobu rozpustnosti ako rozpustné pelety. V tejto studenej vode dôjde k viditeľnému rozpúšťaniu v priebehu 30 až 40 minút. Vtedy, ak je teplota vody minimálne 20 stupňov, vtedy je tento proces rozpúšťania rýchlejší a trvá zhruba tých 10, 15 až 20 minút. Vtedy je už vidno, ako sa ukážkovo oddelujú zrniečka z povrchu. Je logické, že čím je voda studenšia, tým pomalšie je proces rozpúšťania. Len pred chvíľou som umiestnil návnadu do vody a už vidno, ako sa povrch zmäkčuje a ako sa z neho uvoľňujú drobné zrniečka. Je veľmi dôležité, že z návnady sa okrem zrniečok veľmi intenzívne uvoľňuje aj aróma. To je presne to, čo naozaj vzbudí záujem rýb. Popri tom, že návnada je bez ťažkosti ľahko prístupná, upúta na seba aj mimoriadne intenzívnou príjemnou arómou. Aj kvôli tomu sa na ňu mimoriadne dobre chytá. A samozrejme, k jej výnimočnosti a kvalite napomáha aj štipka nášho tajomstva, ktoré je v nej ukryté. Ez az, ami igazából a halnak az érdeklődését felkelti, és amellett, hogy a csali minden különösebb ellenállás nélkül könnyedén beszippantható, rendkívül intenzív és kellemes aromájával hívja fel magára. Výber chutí sa zhoduje a vyrába sa v 10 príchutiach. Na konci sa oplatí pozrieť, v akej miere sa návnada rozpustila. Keď ju chytím, je veľmi viditeľné, ako sa z povrchu vo veľkom množstve uvoľňujú zrniečka, pričom sa pekne rozpúšťa a sústavne sa vznáša. Toto všetko dokáže naša plávajúca rozpustná peleta. És szemcseleválás történik. Miközben szép lassan oldódik, folyamatosan lebeg. Ezt tudja a lebegő oldódó pelet. Az ízválaszték azonos a süllyedővel, ugyanabban a 10 nyerőízben kapható a lebegő oldódó pelet is. Táto rodinka produktov je našim ďalším, veľmi úspešným výrobkom, ktorý je neporaziteľný v jemnom chytaní kaprov. V balení sa nachádzajú dva rozličné výrobky. Jeden, ktorý je vo vrecku, sa vznáša a druhý, umiestnený v spodnej časti balenia, klesá. Keď ich použijeme spoločne, dostaneme vyváženú a odľahčenú návnadu, ktorá sa dostane rybe do úst aj vtedy, keby ju aj nechcela do seba nasať. S pomocou nových a zaujímavo tvarovaných peliet môžeme, tak ako som už spomínal, vytvoriť dobre vyvážené návnady. Ukážem vám, ako na to. V prvom rade treba navliecť pobab, teda plávajúcu peletu, potom nasleduje potápavá, ktorá má jednoznačne väčšiu váhu. Potrebujeme taký háčik, ako je napríklad tento, na ktorý je možno pripevniť takúto návnadu. Vieme to pekne navliecť na malý silikónový krúžok a potom to zafixujeme pomocou zarážky. A hneď vám aj ukážem, ako sa správa vo vode. Je vidieť, že samotná návnada je veľmi ľahká, ale keď chceme, aby bola ešte o niečo viac nad dnom,
musíme o niečo okresať tú ťažšiu, klesajúcu zložku návnady. No a teraz sa pozrieme, ako sa zmenila vznášanlivosť návnady. Csali lebegőképessége. Táto zvláštna rodina peliet v tvare kukurice sa v tomto roku rozšírila o novú, korenistú príchuť boršoš. Viacerí ste nás žiadali, aby sme vyvinuli hybridné pelety vo väčších rozmeroch. Tieto dobré rady sme prijali a v tomto roku sme vytvorili 12 a 16 mm veľké a hrubšie maxi pop-up pelety. Tieto sa tento rok dostanú do obehu výlučne v plávajúcich pop-up verziách. S veľkou stlakovou silou týchto špeciálnych návnad môžeme chytať buď samostatne, alebo ju použijeme na odľahčenie návnad väčších rozmerov. Namiesto dokazovania kvality a mimoriadne úspešných výsledkov pri samotnej rybačke vám radšej odporúčam, aby ste čo najskôr vyskúšali túto návnadu s mimoriadnou arómou a zvláštnymi chuťovými prímesami. Na ihlu navlečieme jednu 16 mm maxi hybridnú peletu. S týmto sme sa už v predošlej epizóde stretli. Je to novinka z roku 2011. Táto návnada veľkých rozmerov má skutočne veľkú vstlakovú silu a mimoriadne intenzívnu arómu. Chytá sa na ňu výborne aj samostatne, ale v kombinácii s inou návnadou sa stáva naozaj údernou. A tu prichádza na scénu peleta ochutená medovinou, ktorá nie som si celkom istý, či sa k nej hodí, ale dúfam, že dnešným dňom získa u rýb obľubu. No, a to navliekam na vlasec. Pri tejto kombinácii návnad takisto používam Gamakatsu G-Carp Method Hook veľkosť 4. Aj túto peletu fixujem jednou zarážkou až do návnady a potom gumennou zarážkou fixujem návnady. Vlasec je ešte príliš dlhý a preto ešte pár otočeniami nastavím potrebnú dĺžku vlascu a potom silikónovou hadičkou nastavím tak, aby sa nemohla odmotať. Megfelelő hozt, majd a szilikoncsővel szépen beállítom, hogy ne tudja letekeredni. Ak je všetko tak potom táto kombinácia návnad funguje rovnako ako tá predošlá. Veľkorozmerná hybridná peleta nadvihne 12 mm peletu. Pozrime sa, ako to funguje pri umiestnení do akvária. Je vidno, že celá návnada je odľahčená. Vlastne túto kombináciu drží pod hladinou len váha háčika. No, a aj keby ryba nechcela, aj tak sa jej dostane návnada do úst. Stačí, keď len dopláva do blízkosti krmenia alebo do blízkosti krmného košíka. Jemné kaprie pelety sú taký druh návnady, ktorý sa začal vyrábať pre takých rybárov, ktorí by si chceli vyskúšať novinky, ale štítia sa ich špeciálneho využitia. Neradi navliekajú návnadu na silón alebo silikónovú obrúčku. Tieto pelety sa dajú navliecť aj na háčiky a výborne znášajú nahadzovanie. Vďaka populárnym chutiam si každý nájde tú najvhodnejšiu návnadu. Od roku 2011 majú nový obal a oplývajú ešte dôraznejšou a intenzívnejšou arómou. Vzal som si do rúk jedného zo svojich obľúbencov. Jeho tajný kód je NP. Nie je ťažké uhádnuť, že sa jedná o iniciálky Naď Ponď, teda veľký kapor. Tí, ktorí pravidelne používajú pelety, sa každodenne stretávajú s tým problémom, že pelety sú buď príliš tvrdé, alebo príliš mäkké. Nedostatkom mäkkých peliet je to, že sa náročne dávajú na háčik, vyžadujú zvláštne postupy, ako napríklad sušenie, aby sa vôbec dali napichnúť na háčik a následne na to nahodiť aj na väčšiu vzdialenosť bez toho, aby pelety z háčika nepoodpadávali. S príliš tvrdými peletami zas musíme čakať príliš dlhú dobu na to, aby nám ryba zabrala. Práve preto bolo nutné, aby sme vyvinuli niečo medzi týmito dvoma možnosťami. Museli sme teda vytvoriť pelety patrične mäkké a pružné, ale zároveň dosť pevné na to, aby sa mohli nahadzovať aj do väčšej vzdialenosti bez toho, aby pri nahodení odpadávali z háčika.
szilikonkarikába fűzve, Ako vidíte v mojich rukách, távolságra is. keď túto peletu stlačím prstami, ľahko ju rozdrvím, roztlačím. Könnyedén szétmozsolható, szétnyomható. Vďaka tejto štruktúre sa dá v prípade potreby dodatočne dipovať alebo aromatizovať. Már ha szükség van rá. Nesmierne populárne sú ochucované pelety. Z nich sú určite najpopulárnejšie pelety Halibut Tuning. Halibuty sú jediné pelety, ktoré obsahujú rybí olej a rybiu múčku. Ponúkame ich v rozmere 16 mm a v troch príchutiach, ktoré sú mimoriadne účinné hlavne v letnom období. 16 mm-es átmérőben kínáljuk 3 jól bevált ízben, amely főként a nyári melegben igazán hatásos. Tento ďalší druh je osvečený, tvrdý a ochucovaný. Pelety Red Tuning sa dostávajú do obehu s priemerom 12 mm. Pri doteraz osvečených 7 chutiach je aj nová verzia pod názvom Maďar Beťár. Priateľ môj, poď podberať. To je ono. Ešte aj návnada je dokonale viditeľná v ústach ryby. Tu je 12 mm peleta Red Tuning. Predsa len sme aj v tomto studenom počasí chytili kapra. Ten, kto má možnosť svoje miesto na rybačku pravidelne navštevovať, chytať a prikrmovať, tomu sa značne zvyšujú možnosti a šance. Nesmieme ale zabudnúť, aký druh rýb sem chceme a môžeme prilákať. Každého túžbou je to, aby ulovil čo najväčšie ryby. K tomu sú ale potrebné chutné a síte sústa. Nami ponúkané miešané krmivá obsahujú 10 rôznych druhov peliet. Medzi nimi sú rýchlo, stredne, ale aj pomaly sa rozpúšťajúce pelety, z ktorých niektorá určite počká aj neskoršie prichádzajúcu rybu. Ponúka sa v 3-kilogramovom balení. Medzi tradičnými návnadami je do dnešných dní najpopulárnejšia ochucovaná lahôdková kukurica. Haldorado Tuning kukurica je taká návnadová kombinácia, v ktorej sa nachádzajú 3 rôzne komponenty. Ochucovaná lahôdková kukurica, extra veľká kukurica Mega Mais a tigrí orech. Tieto všetky zložky sú dochucované s najpopulárnejšími arómami Haldorado. Ponuka sa od roku 2011 rozširuje o 2 nové produkty. Jeden z nich je Maďar Beťár, teda maďarský beťár, a druhým je Vat Ponč, teda divoký kapor. Dnešný deň skúšame rôzne kombinácie návnad. Na krmenie použijem ochutenú lahôdkovú kukuricu. Mám tu rôzne príchute. Je tu méze špálinkáš, teda medovinová, je tu vorož démon a naď ponč. Na krmenie veľkých kaprov sa najlepšie hodí kukurica naď ponč. Z tejto navlečieme 3 zrnká, pričom na ihle je už navlečená jedna vznášajúca sa špongia. To svedčí jednoznačne o tom, že chcem, aby návnada plávala. Chcem, aby plávala nad dnom, ale len do takej miery, aby vlasec